Dobrý večer. Vitajte pri sledovaní Rožňavského magazínu. Ako vždy, aj dnes sme si pre vás pripravili zaujímavé témy. Rožňava hostila Medzinárodný festival alternatívnych divadiel. Od pondelka platia v našom okrese nové opatrenia. Na námestí sa konal športový deň v rámci Európskeho týždňa mobility. V rámci troch dní od štvrtka do soboty ste si mohli v našom meste pozrieť naozaj veľké množstvo jedinečných predstavení. A nie len to. Obrovské cirkusové šapito, pouličná show či program pre deti. V rámci Medzinárodného festivalu alternatívnych divadiel si mohol prísť na svoje naozaj každý. Po 8-ročnej prestávke sa do Rožňavy opäť vrátil Medzinárodný divadelný festival Tempus Art, ktorý do nášho mesta priniesol jedinečnú a nezabudnutelnú atmosféru. V rámci troch dní si tak mohli návštevníci festivalu vychutnať pestrú skladbu predstavení, či už z domácej alebo zahraničnej produkcie. Otvorenie festivalu prebehlo vo štvrtok večer, keď festival neotvoril nikto iný ako naše domáce divadlo Actores so svojím predstavením s názvom Franz V. Dámy a páni, stvorenie od pána Boha, opica! A bez ja! Dvaký! Lejo! Vojak Franc, pozor! Na otvorení samozrejme nechýbalo ani vedenie nášho mesta, ktoré bolo z tohto festivalu takisto nadšené. Som veľmi rád, že sa podarilo nám tento husársky kúsok po 8 rokov vrátiť Tempus Art do našho mesta. Veľkú vďaku má pani riaditeľka Tatiana Masníková, ale aj všetci dobrovoľníci, ktorí sa podielali na tomto krásnom projekte. Ja som iba ako fakt dojatý z prvého vystúpenia, čaká nás ďalšie vystúpenie, takže už som vo vrelom očakávaní, ako to dopadne. Som veľmi rád, že aspoň v určitom množstve ľudí vieme si tieto predstavenia vychutnať. Držal sa na inej sukni. Nič nevydrží. Ja si myslím, že mesto Rožňava môže byť právom hrdé na mestské divadlo Actores, že sa im podarilo po toľkých rokoch opäť zorganizovať Tempus Art, festival alternatívnych divadiel, a som veľmi rád, držím im palce, aby to tento piaty ročník nebol zároveň posledným, ale práve naopak, aby to bolo takým novým štartom, novým elánom do ďalšej organizácie ďalších a ďalších festivalov. Po otváracom predstavení sa ľudia presunuli do priestoru za divadlom, kde bolo postavené cirkusové šapito divadla Teatro Tatro. Známe osobnosti ako napríklad Lukáš Latinák, Robert Jakab či Marian Miezga a mnohí ďalší tam predstavili jedinečnú adaptáciu na motívy známeho románu Michaela Bulgakova s názvom Majster a Margareta. Ty kde dnes mieniš večerať? Čo je to za otázka? Prirodzene tu, drahý Foka, v klube spisovateľov. Archibald Archibaldovič mi dnes pošepol, že bude... Zubáčik a la natúr. Jedinečná pochúťka. Vždy si si vedel užívať, Stiopa. A nie je to nejaké umenie. Je to len obyčajná túžba žiť ako človek. Na festival sa netešili len všetci nadšenci divadla, ale aj samotní herci a organizátori. Doba sa veľmi mení a 8 rokov je veľmi dlhá doba. A je tam posun vo všetkom, to znamená i u divákov, i v tom umení. A my sme vždy, v nás rezonovala tá atmosféra toho festivalu Tempus Art. A tak tá túžba zorganizovať ten ďalší ročník trvala veľmi dlho, ale nepodarilo sa nám. Tak sme radi, že to po 8 rokoch znova vyšlo. Si myslím, že v malom meste vytvoriť festival je taká jedna výhoda, že je to taká rodinná atmosféra, každý každého pozná, a ako hovoria zahraniční hostia, ktorí prichádzajú na festival, že naozaj je to taká zvláštna atmosféra, naozaj taká rodinná, príjemná a pohostinná. A toto si myslím, že toto je festival Tempus Art a Rožňava. V piatok sa festival presunul aj na Rožňavské námestie, kde ste mohli vidieť sprievod mestom s cestovateľmi v steampunkovom štýle, tanečné štúdio DS Košice a nakoniec aj pouličnú show poľského divadla Teatr Act s názvom Cestovatelia.
Večer sa festival vrátil opäť do divadla Actores, kde sa v hlavnej sále predstavilo divadlo Astorka Corzo 90 so svojou hrou Čudné popoludnie doktora Zvonka Burkeho. V tejto hre sa predstavili opäť zvučné mená ako Sidy Tobias, Juraj Kemka, Robert Jakab, Lukáš Latinák a Marian Miezga. Veď každý má právo na šťastie. Každý na tomto svete. Aj vy? Aj ja. Aj ja. Aj ja. Aj ja, aj ja. Nebojte sa, to bude zase všetko dobré. Šermoval som. Po tomto predstavení sa festival presunul do experimentálnej sály divadla Actores, kde už na ľudí čakalo košické divadlo na peróne so svojou hrou My ľud. Poznali sme ich len z učebníc, alebo ďalej ich príbehov. Keď sme ich videli prvýkrát, boli sme očarení. Napriek tomu, že situácia ohľadom koronavírusu sa tesne pred festivalom zhoršila, všetko bolo pripravené na výbornú a rátalo sa naozaj so všetkým. Keď vidím tie reakcie ľudí, že aj v tejto ťažkej situácii, lebo povedzme si, že pre umenie je toto veľmi náročná situácia s ochorením COVID aj s tými obmedzeniami, ktoré máme, tak mám dobrý pocit z toho, že jedna ľuďoch cíti to, že oni chcú to umenie, chcú chodiť na kultúru, chcú sa zabávať, aj keď sa obávajú, čo sa bude diať, ale to je také dobré znamenie, že ak sa tá situácia uvoľní s týmto ochorením, že sa opäť vrátime aspoň do nejakého takého čiastočného normálu. A to je také pre nás veľmi pozitívne. Nabitý sobotňajší program si mohli vychutnať aj všetky detičky v rámci cyklu Tempus Art deťom. Už o 10. hodine ráno si pre nich Spišské divadlo pripravilo hru s názvom Janko Hraško. Cesta, cesta, cestička, záveč ty Janka Janíčka. Kami až cez háj, k tatkovi, čo bol ja orie sám. Festival vyplnil celé sobotňajšie popoludne ľuďom na námestí Baníkov. Malba pod holým nebom, živé sochy, Tomikova bubli rybačka a napokon pouličná cirkusovo-akrobatická show francúzskeho divadla. To všetko ste mohli vidieť priamo v srdci nášho mesta. Ideme urobiť najväčšiu bublinu. Vietor nefúka teraz? Vietor nefúkaj! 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 Poďme na to! Raz, dva, tri. Vo večerných hodinách sa festival presunul opäť do hlavnej sály, kde divadlo Kontra zahralo svoju hru s názvom Kamene vo vreckách. Hneď potom sa predstavilo Prešovské národné divadlo so svojou hrou Dospelosť. Nezabudni si vziať lieky, dobre? A pí veľa vody. Naplnila som práčku. Stačí, aby o 12 slíza. Vieš, že neviem, potom vyvesím, keď sa vrátim zo školy, dobre? Dobre, mami, nastavím si budík. Umy si poriadne zuby, nech necítiť, že si fajčila. Festival ukončila o 9. večer na námestí Baníkov nezabudnutelná cirkusová show Fantómovia od poľského divadla Teatr Akt. Ja by som chcel poďakovať celému tímu ľudí, ktorí sa podieľajú na festival, pretože to, že častokrát je to moja osoba, ktorá robí rozhovor, alebo je ma vidno, ale za tým stojí veľmi veľa práce, veľmi veľa ľudí, či už je to dobrovoľníkov zo všetkých stredných škôl z Rožňavy, čím chcem poďakovať všetkým sponzorom a mojim kolegom Attila, Maťo, Mišo, riaditeľka Tania Masníková, Peťa Naďová, ktorá sa starala o PR a dúfam, že tých mi je naozaj veľmi veľa, Eva Očkajková, proste celý tým divadla, tak tých mien by bolo
na dlhý zoznam, takže to je to, komu chcem poďakovať, a finančným partnerom. Musím poďakovať Fondu na podporu umenia a mestu Rožňava, bez ktorých by tento festival určite, určite nebol vznikol. Som veľmi rád, že sa to podarilo a držím palce všetkým, ktorí sa zapodievali touto akciou a na tomto projekte pracovali, a možno urobíme nárok od znovu, ak bude taká nádej zlepšenia ohľadom covidu a bude chtíč od aj organizátorov, takže určite pomôžeme aj budúci rok. Prípady nakazenia koronavírusom v našom okrese aj naďalej stúpajú. Tento týždeň začali platiť nové opatrenia a my sme pre vás zhrnuli, čo všetko sa zmenilo. Od pondelka 20. septembra sa okres Rožňava nachádza na COVID-automate s ďalšími troma okresmi v druhom stupni ohrozenia, a teda v bordovej farbe. V interiéroch vrátane prostriedkov verejnej dopravy a taxíkov je povinný respirátor. V exteriéri platí povinné prekrytie horných dýchacích ciest, ak ste od cudzých osôb vzdialení menej ako 2 metre. Zákaz vychádzania medzi 9. večer a 5. hodinou ráno bude platiť iba v prípade, ak bude prijatý núdzový stav, alebo ak takéto nariadenie vydá mesto na základe všeobecne záväzného nariadenia. Reštaurácie si môžu vybrať režim, v ktorom budú fungovať, no pri režime základ je povolený iba okienkový predaj. V režime OTP je to v interiéri rovnaké, no otvorené môžu byť terasy s dodržaním podmienok rozostupov medzi stolmi a otvorených musí byť minimálne 50% stien. Pri kompletne zaočkovaných môžu byť v interiéri 4 osoby pri jednom stole a musia byť dodržané 2-metrové rozostupy medzi stolmi. Terasy sú v tejto skupine bez obmedzení. Obchody, služby a nákupné centra fungujúce v režime základ sú povinné v čase od 9. do 11. zaviesť tzv. Seniorské hodiny. Ubytovacie zariadenia pre režim základ musia byť zatvorené, no pri OTP režime môžu poskytovať ubytovanie dvom dospelým osobám na jednej izbe alebo členom jednej domácnosti v samostatnej izbe. Školy fungujú na prezenčnej forme výučby, no s podmienkou písomného vyhlásenia o bezpríznakovosti. Taxi služby sú povolené s dodržaním podmienok 2 osôb na jeden rad, nosenia respirátora, pravidelného vetrania a dezinfekcie vozidla po každom klientovi. Fitness centra sú povolené len pre kompletne zaočkovaných s dodržaním maximálne 20 osôb alebo 15 metrov štvorcových na jednu osobu. Wellness, akvaparky a kúpele sú rovnako povolené len pre kompletne zaočkovaných s podmienkou, že sú súčasťou ubytovacích zariadení a poskytujú služby pre plne zaočkovaných hostí. Múzea, galérie a výstavné siene môžu byť otvorené pre zaočkovaných bez kapacitných obmedzení a v režime OTP pre individuálnu prehliadku len do počtu jednej osoby na 15 metrov štvorcových. V režime základ sú zakázané. Rovnako nie sú povolené v režime základ športové súťaže a tréningy. V režime OTP sú povolené pre maximálne 50 osôb s výnimkou pre profesionálne ligy a v režime pre kompletne zaočkovaných môžu prebiehať bez obmedzení. Na organizovanie hromadného podujatia potrebujete zoznam účastníkov vo všetkých troch režimoch. Ak sa rozhodnete pre režim základ, tak je povolených maximálne 6 osôb, v režime OTP maximálne 25% kapacity, no ak nie je určená, tak maximálne 50 osôb. Hromadné podujatia pre kompletne zaočkovaných sú bez kapacitného limitu. Rovnaké opatrenia platia pre obrady, sobáše alebo krsty. Pre očkovaných a OTP platia rovnaké pravidlá aj pri bohoslužbách s výnimkou režimu základ, kde je povolená maximálne jedna osoba na 15 metrov štvorcových a povinný zoznam účastníkov. Pre svadby, kári, oslavy, večierky a iné obdobné podujatia platí v režime zaočkovaných maximálne 20 osôb a v režime OTP a základ sú zakázané. O ďalšom vývoji situácie vás budeme aj naďalej informovať. V rámci Európskeho týždňa mobility sa na námestí Baníkov uskutočnil v pondelok o 16. hodine športový deň. V rámci tohto dňa si mohli detičky v centre nášho mesta zahrať futbal, basketbal, florbal, ping-pong alebo vyskúšať si bojové umenia. V súlade s tohto ročnou témou Európskeho týždňa mobility bezpečne a zdravo udržateľnou dopravou sú 4 ústredné okruhy. Duševné a fyzické zdravie, bezpečnosť a reakcia na COVID-19. Práve na prvé dve menované bol zameraný tento športový deň a detičky si tak mohli poriadne zašportovať a dosýta sa vyblázniť. Mestská polícia v Rožňave v týchto dňoch testuje v skúšobnej prevádzke telové kamery. Tie sú umiestnené na odeve policajtov a sú určené na zaznamenávanie obrazu, zvuku a aktuálnej polohy hliadky.
Cieľom ich používania je najmä prevencia, zvýšenie objektivity pri objasňovaní protiprávneho konania a tiež samotná ochrana policajtov. V minulosti boli mestskí policajti častokrát terčom subjektívnej kritiky zo strany páchateľov a nemali možnosť sa objektívne brániť. S využitím telových kamier bude možné zaznamenať priebeh celého zákroku, okolnosti prejednávania priestupku a tiež udalosti, ktoré tomu v určitom časovom slede predchádzali. Toto bola posledná správa nášho dnešného magazínu. Na budúci týždeň, ako to už býva zvykom, posledný týždeň v mesiaci vám prinesieme archívne vysielanie spred 10 rokov. Dovidenia.